Pekná dievča. Dlhý cop, blondína. Totálna hlúposť. Zlý deň pre Lightmana. Martin Walker je psychopat. Zabíjak. Prestaň, Martin odhalil v tvojej náuke chyby. Má byť preto potrestaný? Ak univerzita nemá aspoň jeden jediný prípad nezvestnej osoby, zožeriem si topánky. Hráte sa na detektíva? Nemôžeme dovoliť, aby ste jej ublížili, Martin. Nič jej nehrozí. Teraz už nie. Klamári v sobotu o 20:10 na Wow.